Ahoj, volám sa Roman Ščerbanský a veľmi, kokso, ale strašne sa podobám na Andreja Bičana. Spolu s kolegami v Lenove sme rozmýšľali nad tým, ako zaujať vás všetkých a prinútiť vás urobiť niečo kreatívne. No a keďže tu máme príležitosť odozdať vám nejakú zaujímavú cenu, telefón, mimochodom je to Vibe X2, prvý telefón, ktorý má vrstvy, tak sme sa rozhodli, že vás budeme motivovať k tomu, aby ste boli kreatívni. Téma sú vrstvy a stránka je tvojavrstva.sk. Pozor! V rámci témy vrstvy som sa rozhodol, že na seba navrstvím čo najväčší počet oblečenia. Nech sa páči, počítajte so mnou. Tri, dva, jeden. Takže, priatelia, ak chcete získať toto, ak chcete získať Vibe X2, prvý telefón, ktorý má vrstvy, kliknite a zaveste video na tvojavrstva.sk. Kto bude mať najviac klikov, v januári získa telefón. Strik! Samozrejme, že má trenky.